ja vás vítam u hry, ktorá sa volá Nepoviem. Takže som tu spoločne s Robuxinkou. Počkať, ty si ešte raz začal natáčať? No a ja som tu spoločne s Robuxinkou a Celaplay, čaute. Ahoj. Čus! A spoločne aj s Vendalim. Čus! Tak dobre. Prečo si nenatáčal? Čo? Čau. To je tu len... Čakaj. Čakaj. Rodinka SKL. Rodinka SKL. Takže my letíme. Ja nenatáčam už Roblox, lebo som bola hecknutá. Na účte Stella Play IT Official. A mám nový. Kde to zaškrkalo? To si to krkopaj, bože, ste nechutní. Hovor po slabikách. Čakaj. To. Čakaj. Teraz to nejde. Vendal je moja kamoška. Nie. Áno, Vendal je kamarátka. moja. To čo som napísal, že nohe. Nohe. Keď niečo napíše, povedzte mi. Sa budem pozerať, to sa natočí. Aj ja. Ja budem pozerať von okienkom. Von okýnkom. Ej, pusti ma! Dobre, pozerám. Čumíme! Von okýnkom! Čumíme! Von okýnkom! Bláznime. Okýnkom. Ja idem na vecko srať. Ja radšej budem tuto. Takže... Už sme nad mestom. Fuj, mne je zle. Budeme aj tornádo s tým... Ona je tvoja fanúšička. Neviem, Dobre, už som tu. Nie, ja som sa už kamarátil v Tornado Simulator, kámo. Však to keby to bol Samo, tak on by to vedel. Lebo ja som sa s ňou skamarátil hento Tornado Eli, keď som hral... No, teda Tornado Eli, Tornado Simulator 2. Jaké oklív? No! Prečo, keď Aďoko z 95 natáča? Nevím! Ako nemôžeš Nie, vedieť more po fačku? Nevím, protože som v nebi. Kopačko, čo ti dáva? Nevím. Pro... Musíš mať dôvod. Díky, noob.
Díky, noob. Nevím, protože jsem v nebi. Jaké díky? Kdo je noob? Toto všetko je na YouTube. Ja? Nie, toto všetko. Nie henten. Ty! Daj ho na hlas. Tu je ďalej je tu Mrumtela. Poď sú späť. Kámo, nebudeme sa vyjadrovať už na týchto. Vole zmeno toho, na koho si to povedala. Jak vie moje meno, Aďo? Lebo to tam máš napísané. Hore nad sebou. A z toho zobrala, že Aďo. Ja som napísala, jak vieš moje meno, more kopačku? Kokos ľudia mne je zase zle. Ak si mne povedala noob, tak si zapamätaj, že mám viac Ona to napísala, že holá. To je toto po španielsky. Hola, ja som Holák, ja som šteták. Počkaj, čo napísala? Ja nevím. Hej, Aďo, prečítaj si to, čo je nado mnou. Počkaj, čo si napísal? Ja som holá. Ne, aj ja! Áno, to je pravda. To je pravda, mám viac. Ó, dobre, bereme. Nie, nebereme ešte. Koľko napísala? Koľko ona má? Koľko napísala ona, že čo? Rokov? Čo? Ja neviem. Prečo máš väčšiu postavu, než ja chápem? To nás stále posúva. Ty máš, ja mám 11. Ja som holá. Ja som holá, ja som aj tak. Kokos, ty ešte stále natáčaš? No jasné. Ty kokos, sadnúť si na sedadla. Okamžite si sadnú na sedadla. To čo? A kedy budú tie balíčky akože lietať? Tu lieta ten vozík s tými jedlami, viete, čo býva aj v lietadle. Áno, kde? Kámo. Kde je? No kde sú tie balíky? Tu bude za chvíľku Oh lietať no, tento. ok. Tento tu s tými jedlami tu za chvíľku bude lietať. Nepôjde cezo mňa. Neprejde cezo mňa. Do samého rána. No kde sú tie veci? S. Pozerajte. Kde si, Aďo? Už padajú, nie? Nie, že... Je toto GAM! Padajú? Ticho. Jak sa posunuli. Ja som v tom! Už padol! Už ma to tu
speaking, maybe for the last time. Do not panic, but we're going down, and nothing is working in our favor. Please take emergency Je precautions. něco dobré. Captain out. No to nic není. Hotovo, zobrala som a teraz môžem počkať na dvere. Padáčik, padáčik, pada. Dobre, mám padáčik. Čo tu stali? Zabijem. Poď tu, poď. Rýchlo, ty hovoríš niečo. Ty niečo hovoríš. Ja som zobral padák. Kamo, tu ma to pije. Zabijate nás! To budem strážiť, okej? Povedz mi, keď môžem. Budem strážiť. Ahoj, nás to bije. Robia. Ja som chcípol ten hajs! Čo? Čakaj, idem do random. Okamžite. Hello, passengers. This is your captain speaking, maybe for the last time on this flight. Tu už nič Do not není. panic, but we're going down, and nothing is working in our favor. Je tu Please ešte take niečo? emergency precautions. Captain out. Je tu ešte niečo? Pečko, že to dá otvoriť! No ja nič nemám na to, aby som to normálne zobral. Ja tu nič nemám. Boli sa tam... Ja mám taký špeciálny padák. Nemáš špeciálny padák. Ja padám dole a chcípnem. Padám dole a naplacakal zem. Nie, ja naplacakal zem. Ja umrem. Au. Ja som umrel. Ja už padám dole, takže... Do crash site. Ty vole, kámo. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite na like, odberiem sa väčší ďalší rada. Čau!